Volám sa Soňa a som príživnička. Priživovala som sa v Bratislave, v Prahe, v Antwerpách a v Salzburgu. Dlho som žila v zahraničí, kde som parazitovala, ale potom som sa rozhodla vrátiť domov a parazitovať tu. A fungovať tu ďalej aj príživnícky. Urobila som tak preto, lebo Slovensko vyciciavam rada a verím v moju lepšiu budúcnosť. Nenechám sa odradiť.